Jo, čaute ľudia, dneska tu máme part 2 Minecraft Hardcore. Ideme naposledy tam, kde sme... sorry. Bože, ten frontman je krásny. Čo? Dobre, ideme tam, kde sme naposledy skončili. Sakra, dochádza mi hunger bar, musím si dať one. Toto bude veľmi, veľmi, veľmi zlé. A ja sa bojím, že táto hra skončí skôr, ako bude. No, musíme sa modliť. Konečne to nehučí. Konečne, čo si. Môže aj slabo počuť, to nevadí. Masíčko. Idem sa napapať. Ňom. Ňom, ešte. Ňom. Dobre, dúfam, že jedno mäsko bude stačiť a môžeme ísť na výpravu. No, kam by sme išli?